zákazu nového videa zahrať expedíciu. Má tu špeciálneho hosta. Pozdrav! Počkaj, možno. Pozdrav from môj. OK, ľudia, na mojom kanále tiež to môžete vidieť, prosím vás. Počkajte ľudia, ešte teraz... Dobre. Teraz ľudia zapať na svoj kanál. Takže musíme sa predstaviť aj u mňa. No. Dajte like a odber so zvončekom. Však mám ne? Tu je málo ľudí, hej, akože, že málo ľudí, aha. Ľudia, že málo ľudí, povedzte, napíšte do komentárov málo ľudí. Mám na koukátom ste nevali. Na tomto? Neviem. Počkaj. Na prvom. Kde si vlastne? Ja som na spawne. Ja som na prvom. No ja som na spawne, že kde si? No ja som na prvom už. Jaj? Na prvom checkpointe? Áno, tam sa stretneme proste. Dobre, tak ja idem zatiaľ. Budem tu robiť menšie strihy. Áno ľudia, ja sa zatiaľ vybavím. Ja som mal pre nás krásne videjko prichystané, lenže čo keby mi to YouTube nedal dole? No, YouTube je troška... Dobrý je, naozaj dobrý. Prísne je. Tomáš, aby ti nestrohli, pomaly, aby ti nestrohli YouTube kanál. Nemôžeš hovoriť aj Tomáš, že tam hovorím niekedy. Dobrá, lebo už ti Liondex hovoril furt menom, že? Áno, aj ten bude mať môže dať odber. A budeme mať aj Live-indexom spoločne sa volať Fortnite Duo, ale to vám ešte chceme prezrádzať. No, dobre. A mali by ste dať like a odber i Leo hrá 7. Leo hrá 1? Ja Leo hrá teda 1, pripáčte, to sa pomýlim. Na prvom. Ja som na prvom. Sharkman, ja som na prvom. Dobre sa volí. Počkáš ma? Ty si není na prvom. Ja som na začiatku. Ty si úplne na začiatku? Ty brďo, tak ja ťa počkám u tom takom rozbitom moste, nie tam na konci, ale tuto tak na začiatku, dobre? Keď predskakáš tie rebríky. Počkaj, ja sa musím predstaviť. No tak sa predstav. Má svoje videjko. Takže čaute ľudia, môj milé soboty a bezpečne like a to mne často môže sa spôsobiť a videjkom počína nájsť na šatku. No čaute ľudia, zdravím po druhýkrát. Ešte natáčam i na svoj YouTube kanál. Presne tak ľudia, keď tam dali odber, to aj ľudia, chcem vám povedať, za 300 obyvateľov, tak kvôli vám, že budem mať tak budem môcť pýtať môj pýta, takže ľudia, dúfam, že ma podporí, alebo lajkom niekto lepší videa, lepší content, lepší Podržať ďalej, pomaly choď ďalej troška od mikrofónu, lebo ty strašne kričíš. Ja to budem mať, no, troška ďalej, lebo strašne moje videjko mi to troška ukričané, ale nevadí. Dáte si tiež. Ľudia, ja som padol do vody, ja som nepočul. Čo toto? No.
Tatman, čo ti to tam píšti? No otvorte, to nepíšti. Ja niečo počujem tu, to potom pozrieť na video záznam. Tak ľudia... Ľudia, kde je Sharkman? Ja som tuto toho robíte. Nehovorím, že si za inou servery. To sa odnáka. Čau, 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 čau. Poďme. Takže to bude Ja troška vzdelávanie. Už tu možno ide Tatman. Asi to tam niečo píšti. Dobre, už som to vybavil. Čo to píšťalo, nevieš? Myslíš, jaj, môj brat kúka. Takzvaný Tiger. On bude mať muzický kanál. Čo je to ľudia myslia? Keď to bude strašne dlho trvať, tak to prestrihujeme. Natáčaj to na tvoj kanál. Dobre. Ja povedz si? Co? Môžem aj niečo povedať? Tak povedz. Ľudia, niečo tam strašne píšti, ja neviem. Tu je také more, tu asi to vlastne ja neviem. Inak ľudia, môžete aj z Fortnite duo. No, že dáme spolu duo, keď pôjdeme z Hero Buildy, či OG Season alebo Battle Royale. Battle Royale buildy. Poď potom, Oli. Za mnou. Dobre. Poď za mňou, ja ťa budem Idem. sprevádzať. Tak idem, ale len prevádzaj. Skoro Inak ľudia, prosím, dajte môj YouTube kanál, mám už tak veľa odberateľov, moc vám ďakujem za podporu. No. Koľko mám? 21 odberateľov? No, 19, tak nejak. 21 už. 21, to rýchlo rastie. A prosím, dajte mi like a odber, prosím. Dajte mu odber, áno, Sharku, vy dajte odber. Nemal som takéhoto veľkého youtubera ešte na videu. Nemal. Maximálne Leo hrá. Leo hra 1. No. Aj tomu dajte odber. No, tomu by ste mali tiež dať odber. Týpek tu mám na... Ja sa to prežil. Ja už keby som padol, tak ja by som naprežil. To jako som prežil. Ešte opatro nižšie, kámo. Ja máme 19 životov. Inak prepáčte ľudia, no, toto už Sharkman hrá na zase, ale dúfam, že vám to nevadí, lebo rozhodli sme sa tak, že my to dáme spolu trochu. No, Ideme sa dostať do... Koľko má toho videjko už mi? Už 9 minút. Dobre. Ľudia, toto bude videjko a potom môžete vidieť ešte videjko na niekoho kanále, teraz asi na neho ešte na jeho. Lebo ja mám teraz takú menšiu prestávku, ľudia, prepáčte mi. A pozrite si, moje videjko z FNAFka je fakt dobré. Áno, ľudia, môžem ísť spektatiť. Ľudia, idem spektatiť Sharkmana. Ja som padol. A ty si zomrel určite, že? Ja už vidím 1, ja už ho vidím.
Jo, ľudia, toto videjko natáčal tak 10 minút. Koľko natáčaš ho už ty to mali? Ja 0 minút, to som Aha. Ale 10 minút ho už natáčam. Tuto by som nechcel pomôcť. Jas. Kámo, ja som tu padol! Ja som na tomto skoku padol! Ľudia, Ne, kámo! Mám najväčšiu smolu, ľudia. mali by ste dať like a odber Tomoli, že sa snažil. Áno, ľudia, bol to ako v Fortnite. No, toto nenávidím práve, že to... Ľudia na budúci rok tam velikánsky plat. Prepáčte ľudia, keď to máte na sluchatkách, tak máte chuť, že vám pracujú. Prepáčte. Inak ľudia, koniec videjka. Takže mali by ste dať like a odber s odvodníkom. A uvidíme sa už na videjkách. Čaute! Ďakujem.